Si si papás? Nie, ďakujem. Buba rozpráva im, čo tu. Všetko mi začne zhadzovať, nákup, ja vyložím, on mi to zhodí. Ti príde kamoška s tým Sofiou, 80 na všetko, aj s manželom prídu nás pozrieť. Všetko na stole, postupne všetko na okne, vieš, a ponoptíte sa pri bare, vieš. Minule nám zaviedla do Pemzy, čo je na pety, vieš. Kukuk. Haló. Kde je mamina? Kukuk. Kde je mamina? Kuk. Haló. Haló. Tu som dole. No. Ahoj. Joj, to je krásny úsmev. 9. Včera mal. Včera mal 9. Auto. Auto. Ideš mi vedieť, čo povedať? Mám si, počkaj. Ideš telefonovať na plus? Haló. Ja si myslím, že to oco. Ale usmieva sa na teba. Ale nič nepovie. Haló. Zapískaj. Zapískaj mi riadne. Nič. Nič. Že pohodaj ma. Áno. Tak bo sa usadil. No. Poďte, tahodaj ma. Počkaj, ale ty sa neudržíš jednou rukou. Bez ale ty ma udržíš. Zobrala ti hračku. Ako sa usadil. Počkaj, ty to máš, čo bude toto? No? No, Posilovanie. Normálne. Počkaj, musím si to vedieť. Ja tiež iba toto viem právo. Na ľavej tiež neviem. Ak mi posú otvoria ako taká postavička kreslená. Nekývte moc, neviem to chytiť. Poď dá. Že prečo si taká chudá? No? Veď ale ja začnem jesť a už a príde ku mne. Len ja sa nemôžem kľudne najesť. Ale ty vždyť ako keby si tu nehodal. Aj nahľadač. Dosť. Nie, to mi iba tak chvíľku. Jo, pozri. Ja sa tu unavím a ešte jedla. Aj na hľadačke tiež. Ja idem. Páči? Nie, a čo? Všetko to nebaví, hej? Minulé sme smiali to auto veľké, to odrážatko, čo má. Počkaj, ale čím ho to? Rožkom podopil, tak to si lahol ku nemu, tak skúmal, tak to pod koleso rožtek dostal, že by mu náhodou neušlo. Jezuska. Tam majú lampu? No, hoď to tak nie.